Hans Christian Andersen na dvore kačiek. Došla kačica z Portugalska, niektorí tvrdili, že zo Španielska, ale nech bola nazývaná portugalskou, znášala vajcia, zabili ju a upravili na jedenie. To je beh jej života. Všetky, ktoré sa vyliahli z jej vajec, menovali sa Portugalky a to už niečo znamenalo. Teraz bola z ich pokolenia na celom dvore len jediná, bol to dvor, kam i sliepky mali prístup a kde si kohút veľmi vysokomyselne vykračoval. Uráža môj sluch svojim strašným kikiríkaním, povedala Portugalka. Ale pekný je, to sa nedá popreť, ačkoľvek ani nie je káčerom. Škoda, že sa nevie mierniť, ale to je práve umenie zachovávať pravú mieru, to je umenie, ktoré prezrádza vyššie vzdelanie. To dokazujú tí malí speváčkovia tam hore na lipe v záhrade súsedovej. Ako ľúbezne spievajú. V ich speve je čosi tak dojímavého. Povedám, že je to čosi portugalského. Keby som mala takého malého speváčka, bola by som mu matkou, nežnou a dobrou, mám to v krvi, v svojej portugalskej krvi. A zatiaľ, čo takto hovorila, opravdu tam priletel malý speváčik. Sletel sem ani blesk zo strechy. Mačka mu bola v petách, predsa však utiekol, s prerazeným krídlom sa serútil do dvora, kde boli kačice. To je hrozné od tej potvory hnusnej, od tej mačky, povedala Portugalka. Poznám ju dobre ešte od tých čias, kedy som sama mala mladé kačičky. Že také stvorenie vôbec smie po strechách obchádzať. Myslím, že v Portugalsku také voľačo vôbec nejestvuje. A ľutovala malého spevca a ostatné kačice, ktoré neboli Portugalky, ľutovali ho tiež. Milé, malé stvorenie. Povedali a kačica za kačicou sem prichádzali. My síce nevieme spievať, povedali, ale predsa v sebe chováme čosi príbuzného so spevom. Cítime to, hoci o tom nehovoríme. Ja o tom tedy prehovorím, povedala Portugalka, a urobím niečo pre toho malého vtáčika, lebo to je povinnosťou každého z nás. Po týchto slovách vletela do nádrže s vodou a tak sa tam hádzala, že by bola malého speváčka skoro zatopila vodou, ktorú vystriekala. Lež predsa to myslela dobre. To je dobrý skutok, hovorila, ktorý ostatným môže slúžiť za príklad. Píp. Riekol vtáčik so zlomeným krídlom. Bolo mu obťažné otriasť sa, ale pochopil, ako to kačica so svojím postriekaním dobre myslela. Nepremýšľala som nikdy o svojom smýšľaní, povedala Portugalka, ale to viem, že milujem všetky stvorenia, vynímajúc kočku, ale to ani nie je možné ináč odo mňa žiadať. Veď mi zožrala dvoch z mojich miláčkov. Ale teraz si tu zrobte ako doma. Ja pochádzam z cudzích krajín, ako snáď ste už spozoroval podľa môjho chovania a môjho peria. Môj káčer je domorodec, nemá nič z mojej krvi, ale ja sa preto nič nevynášam, keď kto má na tomto dvore pre vás pochopenie. Môžem smelo hovoriť, že som to ja. Má portulácko v HR voli. Vravela mladá, obyčajná kačica, ktorá bola považovaná za veľmi vtipnú, a ostatné kačice považovali toto portulácko, ktoré znelo skoro ako Portugalsko za povedený vtip, strkali sa a kričali hej. Bolo to veľmi vtipné a potom sa zamestnávali malým speváčkom. Portugalka naša má dar reči, povedali. My nemáme veľkých slov v zobáku, ale naša účasť s vami nie je preto o nič menšia. I keď pre vás nič neurobíme, zachováme aspoň mlčanie, to nachádzame prekrásnym. Vy máte skvostný hlas, povedala jedna z najstarších. Je to iste krásené povedomie môcť tak mnohých potešiť, ako vy robíte. Ja sa v tom nevyznám. Preto držím jazyk za zubami, čo je vždy lepšie, než hovoriť niečo hlúpeho, čo tak mnohí hovoria. Netráp ho. Povedala Portugalka, potrebuje pečlivosť a kľud. Milý speváčik, máme ťa ešte raz postriekať. Ach nie, nechajte ma uschnúť, povedal tento. Liečenie vodou je to jediné, čo mi pomáha, odvetila Portugalka. Tiež trochu rozptýlenia je zapotreby. Teraz sem skoro prídu na návštevu sliepky zo susedstva, sú medzi nimi tiež dve čínske sliepky, sú veľmi vzdelané a niekedy dosť príjemné. A prišli sliepky a s nimi kohút, tento bol dnes tak spôsobný, že ani nebol hrubý. Vy ste skutočný spevný vták, počal rozhovor a robíte zo svojho hlásku všetko, čo z hlasu tak slabého vôbec je možné urobiť. Ale je skôr treba mať silu ako rušeň, aby sme plnosťou hlasu dali najavo svoje mužské pohlavie. Čínske sliepky, keď uvideli speváčka, boli ním priamo nadšené. Sprchou vody, ktorú musel od kačíc vytrpeť, bol taký rozcuchaný a roztrapatený, že sa veľmi podobal čínskemu kuriatku. Je rozkošný. A potom sa s ním zoznamovali bližšie.
Hovorili pošepky a s mnohými P ako v obcovacej reči vznešených Číňanov. My sme vášho druhu. Kačice, nevynímajúc ani Portugalku, sú vtáci vodní, ako ste asi už spozorovali. Nás dosiaľ nepoznáte, ale kto by nás znal, či sa niekto namáha, aby sa s nami soznámil? Nikto ani sliepky, ačkoľvek sme skôr veľká väčšina zrodené na to, aby sme sedeli vyššie na bydle. Je to síce všetko jedno, chodíme medzi ostatné, ktorých zásady sa s našimi nesrovnávajú. Ideme tížko svojou cestou, ale dívame sa na všetko len z dobrej stránky a hovoríme len o dobrom, hoci sa ťažko dá niečo brať tam, kde nič nie je. Vynímajúc nás dve ako húta, nie je na dvore nikto, kto by bol na niečo a bol hodný úcty. O obyvateľstve Kačičieho dvora sa to vôbec nedá tvrdiť. Varujeme vás, milý speváčik. Neverte tam tej bezocasej, je falošná a potmehúdovská. Tam tá strakatá, tá je svárlivá a nikomu nedožičí posledného slova a predsa nikdy ona nie je v práve. Tá tučná kačica tam oproti nám, tá ohovára kdekoho a to sa protiví našej povahe. Keď nemôžeme o niekom hovoriť dobre, je treba, aby sme držali jazyk za zubami. Portugalka jediná je tu niečo vzdelanejšia a možno sa s ňou stýkať, je však vášnivá a hovorí príliš mnoho a príliš často o Portugalsku. Tie dve Číňanky toho napovedajú. Riekli niektoré kačice, sú vždy nudné, nikdy sme s nimi nehovorili. Teraz prišiel káčer, považoval speváčka za vrabca. Nevyznám sa v rozdieloch, povedal, a je mi to tiež všetko jedno. On je hračka a keď ju máme, tak ju máme. Nedbajte toho, čo on hovorí. Šoptala Portugalka. Úcty zasluhujú jeho činy a činy idú nadovšetko. Teraz si pôjdem odpočinúť, sme sami sebe povinné pekne stučneť, až konečne budeme balzamované jablkami a slivkami. Potom si ľahla na seleniečko a blízkala očkom. Ležala dobre, smýšľala dobre a teraz dobre spala. Malý speváčik poťahoval na svojom zlomenom krídelku a ľahol si vedľa svojej ochrániteľky. Seleniečko svietilo a hrialo prekrásne, bolo to skvostné miestočko. Súsedné sliepky obchádzali a hrabali, prišli, pravdu povediac, opravdu len kvôli zobáku. Prvé odišli Číňanky a potom i druhé. Vtipná mladá kačica povedala o Portugalke, že sa stará Portugalka teraz zase vráti do doby jej materistva a ostatné kačice sa tomu srdečne smiali. Konečne sa i oni uložili. Ležali tak hodnú chvíľku, keď tu zrazu do dvora bolo vhodené niečo na zobanie. Buchlo to, že všetky spiace kačice sa zobudili a tlkali krídlami. Tiež Portugalka sa prebudila, vyvaľovala sa a malého speváčka hodne pritisla. Tík vykríkol, medam, ach, vy ste ma veľmi pritisli. Prečo mi tu ležíte v ceste, povedala, nesmiete byť tak citliví. Ja mám tiež nervy, ale ešte som nikdy nepovedala tík. Prosím, nehnevajte sa. Povedal vtáčik, to zatýkanie mi len tam vyklzlo zo zobáčku. Portugalka to nepočula, vrhla sa na nasypaný zob a dopriala si dobrý obed. Keď ho skončila a zase sa usalašila, prišiel speváčik, chcel byť nežným a spieval jej pesničku. Teraz po obede si chcem pri zažúvaní zdriemnuť, povedala, musíte privyknúť na náš domáci poriadok. Teraz budem spať. Malý vtáčik bol celý zarazený, lebo mal veľmi dobrý úmysel. Keď sa medam pozdejšie zobudila, stál pred ňou so zrnkom, ktoré našiel a predložil jej ho. Ona sa však dobre nevyspala a preto bola mrzutá. To si dajte nejakému kuraťu, povedala. Nestojte tu tak a neobťažujte mňa. Ale vy sa na mňa hneváte. Povedal speváčik, čo som vám urobil. Urobil. Odvetila Portugalka. Tento výraz naprosto nesvedčí o dobrom vkuse, na to vás upozorňujem. Včera tu vládlo slnko, povedal vtáčik, dnes je tu tak temno a hmlisto. Je mi to opravdu ľúto. Vy sa veru nevyznáte veľa v rozdelení času, odpovedala posmešne Portugalka. Deň ešte neminul, nebuďte tak hlúpi. Vy sa na mňa dívate tak hrozne, ako tie zlé oči, ktoré sa na mňa dívali, keď som spadol do dvora. Bezočivý. Skríkla Portugalka. Vy mňa srovnávate s mačkou, zdravým zvieraťom. Vo mne nie je ani kropaj zlej krvi. Ja som sa vás ujala a chcem vás naučiť dobrým mravom. Pritom udrela vtáčka zobákom po hlave, že hneď klesol mŕtvý. A čo je zase toto? Povedala. To ani toľko nevydrží. Ba, ten sa veru nehodil pre tento svet. Bola som mu druhou matkou, to viem, lebo mám srdce na pravom mieste. A susedný kohút vstrčil hlavu do dvora a zakikiríkal silou lokomotívy. Vy ma svojim večným kikiríkaním veru zabijete.
povedala. Vy ste všetkému na vine. Stratil hlavu a nechybuje veru mnoho a stratím ju ja tiež. Nezabere mnoho miesta, kde leží. Povedal kohút. Vyjadrujte sa o ňom úctivo. Odvetila Portugalka. On mal hlas, vedel spievať a bol veľmi vzdelaný. Bol roztomilý a nežný a to svedčí zvieratám práve tak, ako takzvaným ľuďom. Všetky kačice sa zhromaždili okolo malého, mŕtvého speváčka. Kačice majú silné náruživosti, alebo sú vtelená závisť, alebo vtelený súcit a pretože tu nebolo príčiny k závisti, boli súcitné a taktiež obidve čínske sliepky. Takého speváka už nebude. Bol skoro ako Číňan. A plakali, až to kvokalo a všetky sliepky kvokali, ale kačice obchádzali a mali najčervenšie oči. Srdce máme, hovorili, to nám nikto neočkriepi. Srdce, odpovedala Portugalka, baže ho máme, skoro také ako v Portugalsku. Teraz však pomýšľajme na to, aby sme dostali niečo do žalúdka. Povedal káčer, to je o mnoho dôležitejšie. Hoci sa i jedna hračka poláme, zostane nám predsa ešte dosť iných. Ak sa vám Andersenov príbeh o kačkách páčil, dajte mu prosím pekne páčika či like, a takisto aj odber a zvonček na tento YouTubeový kanál Topoľvár, aby vám neušli ďalšie zaujímavé poviedky. Vám to nič nespraví a mne cinkne do kešene zo pár grošov od YouTube. Veľmi pekne vám ďakujem. Príbeh bol načítaný pomocou umelej inteligencie, ktorá sa neustále zdokonaľuje, a aj preto prosíme o zhovievavosť a za chyby sa ospravedlňujeme.